Ahoj všetci, jak sa máte? Počkaj, to je, podľa mňa je to, počkaj, budem sa pozrieť. O nie. Počkaj. Ono to je Fisher. Ono tamto to je Fisher. Tak od neho sa musíme držať teda ďalej. Bo on je... Musím si vykraftiť meč. A potom vám ukážem, že ako mám zabiť. No, tu máme. Tak. Myslím, že dve nám asi budú stačiť. Kde sa zdal tento obsidian? Tak. No. Prosím. Kde sa on vlastne vzal? Si zoberiem ešte viac dreva. Jeden crafting si urobíme. Takto paličky, robíme si meč, urobíme si ešte teraz to, nie, jak sa to, takto, no to sa už stmieva. To si tam toto. Tak ničím hlavne. Musíme ísť okolo neho, pretože ak nás uvidel, tak nás zabije. Dobre, Fisher je mŕtvý. Dobre. Ideme sa ešte do tamtej lodi pozrieť. Čo je to? Taká mapa pokladu, to bude tam. Možno nejaké diamanty tam tiež budú. A mám ešte také takéto radosti. Neviem, to žiadneho som nechal. Možno sa takto nespavnujú. Tak Fishera zjeme. Tak. Jak tam mám teraz skočiť v tej lodi? No to tá loď je úplne. Jak sa vkradneme do tej lodi.
sa nám teraz podarilo. Ono to asi kvôli tomu toto nemôžem skočiť. No. Tak, skočíme zase dole. No, už sa toto. Máme preč. A sme v lodi. Tu hneď bola tvorica. Toto bolo pečené náhodou. 10 železa. 16. Tak. Myslím, že niekde bude aj ďalšie. Toto. Aha. No. Zaujímavé. Tam je takáto... Tieto sú veľmi vzácne. Tak. Čau.